Ej, ej. Ahoj Peti, ďakujem, že si prijala pozvanie na tento rozhovor dnes so mnou. Možno Ja zraz. poznáte u Čechov ako NTO Space. Je to moja dobrá priateľka, je to vlastne výborná terapeutka, psychologička a venuje sa, je aj facilitátorkou holotropného dýchania. Ako by si sa ty ešte, Peti, predstavila, ak tam máš chuť niečo doplniť? Takáto ťažká otázka hneď zo začiatku. Um, Rozmýšľam, že asi ako človek, ktorého fascinuje hlbinná psychológia a skúmanie vlastného vnútra a hm, hľadanie a nachádzanie spôsobov, akými môžeme celý ten svet a život proste navigovať nejakým zdravším a pravdivým spôsobom. To je moja veľká vášeň. A v tom sa to vlastne všetko, čo si spomínala, sa to stretáva svojím spôsobom. Hej, že no, jak môžeme z toho času, ktorý sme tu dostali, vyťažiť čo najviac. To je téma, ktorú riešim asi najčastejšie. Ďakujem ti. V tomto sa nejako aj ako keby naše cesty stretávajú, že mám takú podobnú vášeň. Hej. A Mhm. takisto ma zaujíma psyché ako také a vlastne prečo sme tu a ako sme tu a tak. Hej. Hej. Sme tu nebola. Ďakujem. Hej, radosť to riešiť a ďakujem, že môžem s tebou. No. Rovnako, Peti. Som rada, že sme sa stretli v tomto čase, v tejto forme, v tejto podobe. Zázrak si často s blízkymi ľuďmi hovorím, že bože, že to je taký dar, že sme tu padli ako v rovnakom čase na tú planétu. Áno, Že no. to vieš, že zdieľať a navigovať spoločne, to je pre mňa v poslednej dobe ako jeden z najväčších darov, čo si uvedomujem. Fakt. Ja za mňa takisto to cítim, že bez podpory takejto proste priateľov, samozrejme v rodine, partnera, ale ako keby tej priateľskej, to veľa vecí by bolo veľmi náročných. Akože aj tým, že poznám ľudí, ktorí prinášajú určité veci, ako ty ma prinášaš, hej, že môžem sa Mhm. pozastaviť, môžem tam nájsť niečo pre seba, čo mi môže pomôcť ďalej. Takže to je fakt dar. Presne. Tak, jak Ramdas rád hovoril, že we're walking each other home. Wow, áno, vidíš? No to som aj zabudla na tú jeho pamätnú vetičku. Mhm. Mm. Ja som si ťa dnes pozvala, lebo ma tak viacej, hlbšie, alebo ukázala sa jedna téma, ktorá tak ako keby si pýta viacej mojej pozornosti. Je to také zaujímavé, tak idem s tým, že čo sa z toho vyvinie ďalej, a ako to dopadne. A robím rozhovory teraz s ľuďmi, ktorí si vlastne prešli náročným obdobím, nazvem to tak, alebo môžeme to nazvať aj Dark Night of the Soul, hej. Mhm. Mhm. A nejako nevedia, alebo našli takto, oni našli to svetlo, hej, to svetlo na konci tunela, že našli tú cestu von, že zrazu prišiel nejaký moment v živote, ktorý im otvoril nejaké nové obzory, nové okno, nejakú, ako keby ukázala sa zrazu cesta. Mhm. A takto sledujem, takto počúvam a hľadám tam ako keby spoločné menovatele, niečo, čoho sa môžu trebárs, o čo sa môžu oprieť ľudia, ktorí v súčasnosti zažívajú nejaké takéto obdobie, ktoré by sa dalo takto nejak nazvať. Hej, niekedy sa to pomenúva aj depresia, úzkosti a tak ďalej, panické a taký, že proste není im dobre úplne, nežije sa im ľahko, nežije sa im krásne, nežije sa im proste úplne tak, ako by chceli a nevedia úplne sa z toho dostať, hej, že odraziť sa. A, Hej. takže toto je niečo, čo ma teraz veľmi, veľmi začalo zaujímať a tak priniesť takú inšpiráciu, takú možno úľavu. Že tam normálne ide myšlienka, že keby si robila kvalitatívny výskum v podstate. Áno, áno, napadlo mi, že toto by mohlo byť veľmi fajn a že či to vôbec niekto urobil, neviem. Budem rada, keď mi niekto pošle takúto inšpiráciu alebo niekoho, kto už niečo takéto spravil a robí. Že by sme sa aj spojili, to by bolo fantastické.
Takže ja by som rovno išla k veci, čo povieš, že k tej tvojej ceste. Hej? Môžem, ale veď ma, lebo ako ona je spletitá, hej, takže A my dve, to akože to už sme si raz zistili, že vieme ísť. Kade, kade. Hej, ja takisto. Takže ja by som ťa chcela poprosiť, aby si sa možno presunula v čase. Skúsa presunúť v čase. Aké to pre teba bolo v momentoch možno tých tínejdžerských, tých ešte predtým, ako si išla na výšku, ako si zistila vlastne, kade chceš ísť, čo je tvoje volanie duše, hej, že čo je to tu, čo tu máš robiť na tejto zemi, lebo ja mám pocit, ešte by som dodala, že pokiaľ nejdeme po tej ceste, ktorou nás tá duša volá, tak vtedy začnú tie prúsery, hej, že vtedy začnú tie symptómy a tak ďalej, tie telesné, duševné a tak ďalej. Takže do tohto obdobia by som ťa teraz chcela znovu pozvať, opýtať sa ťa, ako si sa vtedy mala, aké to bolo pre teba. Pamätáš si na to? vieš čo, toto si, už mi tam ide, že to bude zaujímavý experiment, lebo občas sa tak s mojím mužom bavíme, že aké by to bolo už z tohto miesta sa vrátiť do tých našich mladších ako tiel a že mne tam často príde, že to by bol pocit, jak keby som plávala v želatíne. Hlavne, že keby sa vrátim takto ako dozadu. A super, že sa pýtaš na tú pubertu alebo mladú dospelosť, lebo to bolo ako pre mňa asi najťažšie obdobie na zvládanie. Aj presne, ak si spomenula tú výšku, tak ja som vtedy ako roky riešila presne túto krízu, že ja fakt netuším, kam mám smerovať v tom živote. A ešte to bolo ako silno podmienené tým, že proste človek teraz rok po roku pokračuje na tej škole a už začína cítiť ten tlak toho, že by si mal vybrať aj tú školu alebo nejaké zameranie. A mne toto spúšťalo, že šialenú krízu. Tak to chcem verejne poďakovať mojej mame, že to so mnou ustála všetko, lebo my sme to spolu riešili. Mm. A, a myslím si, že to bolo presne v tomto období, kedy som bola ako čoraz viacej konfrontovaná s pocitom také ako keby nezmyselnosti existencie. Mm. Toho, že som je keby, jak to povedať, ako videla cez tú ilúziu toho, alebo ilúziu, ako tá predstava toho klasického fungovania systému, toho, že teraz dobre vyštuduješ tú výšku a ďalších 40 rokov svojho života budeš pracovať v jednom zamestnaní a vlastne budeš venovať všetok ten svoj životný čas na to, že zarábaš na niekoho iného napríklad. Hej, tak toto bolo pre mňa ako celé moje telo kričalo, že proste tadiaľ to ísť nemôžeme, že to proste neexistuje. A zároveň ma do toho ten systém tlačil, takže ako musím priznať, že veľká časť mojich problémov vtedy pramenila aj z tohto. Mhm. Akože Jasné. to bola obrovská kapitola. A zároveň, neviem, že či to chceš že špecifické roky, alebo že nejak to zo všeobecniť. Čo mňa tam vlastne zaujíma, že či tam bolo niečo také ako mm, niečo také ako aké symptómy tam boli, hej, že či tam bolo niečo také, čo sa podobalo možno depresii, hej, alebo úzkostiam, alebo panickým atakom, že nechcem sa vyslovene vzťahovať len na toto, hej, ale ty to ako psychológ aj poznáš, že možno sú tam proste niektoré veci, ktoré sa dejú človeku a môžu ho stiahovať nižšie. To je ten dorzál, hej, v tom sympatikus dorzál v tej reči, tej polyvagálnej teórie, že a že ako z toho možno von, hej, že o toto mi skôr ide, že možno, že ako to vyzeralo a ako si z toho postupne vychádzala von, hej, že ako ťa vnímali, super, že si mala tú podporu mami, to je akože dovidenia, to je najviac. To je super. Ale určite potrebuješ aj iný, hej, že na tie prechody, lebo tam vlastne dochádza určitému aj dôležitému prechodu v živote. Hej, je to ako keby také potreba tých prechodových rituálov, ktoré tam nie sú. Hej, a že potom si ich nejako sami urobíme. Či už cez nejakú látku, alebo nejaký rituálček, alebo niečo, kde sa vystavujeme blízkosti smrti a tak ďalej. Ale to už je možno možno aj táto téma uvidíme tohto podcastu. Ale o toto mi hlavne ide, že ako si, viem, že to môže byť ťažké sa vrátiť naspäť, ale že či si spomínaš, aké to bolo ťažké vlastne, aké to pre teba bolo to obdobie a že či si mala aj také prepady.
také fakt, že intenzívne prepady. A možno čím boli triggerované, čo ich spúšťalo. Vieš čo, mne sa páči, ak si povedala, že či tam možno aj boli nejaké príznaky depresie, no tak ja som mala, že full blown, ako majestátnu depresiu, hej, že to bolo, a tam možno aj spomeniem, že ono to bolo podmienené mnohými faktormi, hej, lebo ja som, neviem, či pojem komorbidita je správny, hej, alebo proste viacero symptomálnych ako kategórií sa tam dialo vlastne naraz. Tým, že ja som v podstate dlhé roky som bojovala s poruchami príjmu potravy. To O, bola ako obrovská časť toho všetkého. Zároveň teda som s nástupom ako keby tej puberty mala takú subdepresiu, hej, že ono vlastne to tam bolo vždycky nejakým spôsobom prítomné. A spolu s tým, ako som dospievala, tak sa to dostávalo čoraz viacej do toho popredia. mhm, A spolu s tým boli ako odvodené tendencie k seba poškodzovaniu, hej, že potom v tých finálnych štádiach to vlastne došlo takmer ako k pokusu o ukončenie života. mhm, A spolu s tou depresiou sa mi ako často vyskytovali potom už na začiatku výšky som mávala, že silné panické ataky, že ja som napríklad som sedela na prednáške a zrazu ma to úplne ako pohltilo, začalo mi hrozne byť srdce až do takej miery, že ja som proste musela odísť na záchod a tam som mala plný panický atak a nejak sa to snažila ako sama korigovať. A, a popri tom to ešte ako bolo výrazne podfarbené tým, že ja som v priebehu toho dospievania mala ako viacero skúseností najskôr so sexuálnym týraním, ako z narcistického nejakého vzťahu. A potom popri tom som neskôr robila modeling a tam som si niekoľkokrát prešla ako pokusom o znásilnenie, čiže to ešte len obtužilo ako keby mhm, celý ten balík toho všetkého. A teraz spätne, keď sa na to pozerám, tak vlastne ono to boli všetky tieto prvky a tá depresia nad tým bola jak ten parazol proste, mhm, ktorý to všetko ako keby za, zastrešoval, alebo jak to povedať. A vieš, ako plus do toho teda ten tlak tej spoločnosti, hej, na to nájdi sa a začni robiť niečo. To ako, všetko to spolu veľmi pekne zohrávalo do toho, že mne sa tá depresia vlastne neustále iba zosilovala. A potom už v tých posledných rokoch to vlastne prešlo do toho, že mne prišli ako ťažké zdravotné problémy. Ja som žila vo veľmi silných chronických bolestiach. A to len znovu ako cyklicky, ono ako keby sa to navzájom utužovalo všetko, hej, že to bol začarovaný kruh. A teraz napríklad som cítila, že sa mi zhoršujú tie bolesti, že už sa nemôžem hýbať, že nevládzem chodiť a na to zase spätne ako prišla vlna tej hlbšej depresie, pretože to je ako vyrovnať sa s takýmto stavom v 18, 19, to je ako sakramentská výzva. Takže som bežala v takých začarovaných kolečkách a popri tom som tam teda riešila hlavne tie existenciálne otázky, hej, že ja som vlastne od detstva bola veľmi taká ako orientovaná na tie sféry, v ktorým sa teraz ako venujem odborne. A, a už vtedy som ako hľadala nejaký hlbší zmysel, riešila tie metafyzické otázky, otázky toho, prečo sme vlastne tu, aký to má zmysel, hej, k čomu to všetko smeruje. Len tým, že to bola ako keby nezvyčajná oblasť, do ktorej sa väčšine ľudí ako nechce ponárať, hej, tak som v tom bola hrozne sama. Že ja som to vlastne, nemala som to ako s kým riešiť, hej, otázku toho, čo sa deje po smrti, alebo keď umierame, alebo či je možné žiť naplnený život a podobne. Čiže celý tento balík bol ešte utužovaný tým, že ja som proste žila v absolútnom pocite opustenia a osamelosti a toho, že vlastne neviem nájsť nejakú osobu, s ktorou by som to zdieľala, s ktorou by som sa vedela stretnúť ako v týchto úrovniach. mhm, Takže mhm. neviem, či ti to stačí ako takto, alebo Áno. ešte vydozviem niečo. Je to silné. O niečom som vedela a niečo, jak si teraz povedala veci, ktoré boli, o ktorých som nevedela, tak je to také, že wow, že spracúvam. Že je to naozaj silný osud, čo si zažila. Aj ma to mrzí, že si to zažila. Viem, že vyšla si z toho silná.
Ale aj Mm. tak ma to niekde mrzí, že si tým proste dievča musí prejsť, vieš, že proste sa takéto niečo vôbec vo svete deje a môže udiať. Ale dovolím si odporovať, pretože dneska to vnímam tak, že som z toho vyšla jemná. Hmm. To znamená jemná. No, že dneska som v bode, kedy je pre mňa bezpečné. Nehovorím, že ešte nezakopnem niekedy, alebo že to nechce nejaký proces, ale že je pre mňa bezpečné ako byť v tej jemnosti a v tej ženskosti a nejakej zraniteľnosti a otvorenosti. A celé je to ako obalené tým pocitom toho bezpečia, že si to môžem dovoliť sama v sebe. Mhm. Byť, byť ako sama za seba, hej, že niekedy mi príde, lebo ono, však vieš aj ty, že ten posttraumatický stres vlastne vie byť aj pozitívny, alebo tá posttraumatická, ten rast vlastne posttraumatický. A že v určitom bode vlastne tej mojej cesty mi tak prišlo, že ty kokos, ale ja už nechcem byť silná. Hmm. Lebo tá sila pre mňa ako keby symbolizovala proste toho bojovníka, ktorý sa musí ako predrieť cez tie najťažšie výzvy a proste furt tam stáť s tým mečom v tej ruke. A v určitom bode mi prišlo vhodné to ako odložiť. Wow. Dnes napísal Elias presne takú vec, ten môj učiteľ, vlastne teraz aj terapeut môj, čo Mhm. totálne si mi to pripomenula s tým mečom v ruke, že ako keby u neho meč v ruke, že nemusím to niesť, môžem ako keby ísť do toho srdca a zmeknúť, hej, že nemusím byť proste, nemusím to mať vonku a môžem byť v spojení s tou silou ako keby vnútri v sebe, hej, že to je a vytvoriť si sama pre seba bezpečie. To je Presne. niečo veľmi, mm, áno, s čím dnes rezonujem, čo spomínaš. A súhlasím s tebou úplne v tom, že sú to dary v podstate, ale veľakrát viem aj ako keby aj mám v rodine prípad, kedy to ľudia nemusia zvládnuť takto, hej, že proste to môže ísť, jak zvládnuť, hej, no to je tiež otázka zvládnuť. Hej. Niečo si potrebujeme zažiť tak, ako sme si zažili, aj keď to znie drsne, ale nikde, tak ako som to napríklad zažívala ja s mojim otcom, že ak sa trápil, tak som si pre ňo niekde priala mať aj tú úľavu, vieš, že Mhm. mať tie momenty mm, toho spojenia so životom a tej jasnosti a tej jemnosti, čo väčšie, trošku expanzívnejšie, hej, že tie, tie epizódy toho ťažkého boli u neho vlastne zahlcujúce celý život v podstate, až do konca. Jasné, no ono, vieš, ako ono to nie je jednoduché byť vlastne pozorovateľom toho, ako tvoj blízky trpí, hej, že to je tiež obrovská výzva pre veľa ľudí a ešte väčšia je potom nesnažiť sa tam vstupovať v tej roli toho zachráncu. Toho, že kvázi tak, ako na to pozerám už dneska, aj jak si hovorila, že ťa mrzí, že som si tým prešla. Prosím ťa, nech ťa to nemrzí, hej, a ani to, čo dneska ešte možno spomeniem, ako není z miesta toho, že by som potrebovala lutovať, lebo ja som vlastne neskutočne vďačná za to, čím som si prešla v tom živote. A keby, keby som to mala celé zopakovať, tak by som si tým kľudne prešla znovu. Pretože viem, kam ma to doviedlo, hej, a bez toho by to bol asi iný príbeh, samozrejme, ale a tak to aj vnímam dneska, hej, že pokiaľ chceme byť v prítomnosti niekoho, kto trpí, tak je fakt potrebné byť tam v tom súcite a vytvoriť mu to prostredie, ale zároveň nechať jeho, aby sám cez tú skúsenosť našiel ten svoj zdroj a nejakú silu v sebe na to, aby to mohol vlastne ustať. Tým takisto súhlasím úplne. A nechcem, mrzí ma, ak to vyznelo ako ľútosť, to tam není určite. Je to skôr také, ako keby tým, že ako keby, nechcem sem prinášať také veľmi spirituálne veci, ako že my sme jedno, hej, ale že vnímam to, že je to také globálne, hej, že vlastne to zažíva teraz veľmi veľa ľudí a že je to také veľmi rozšírené, málo sa o tom hovorí
A niekde mi je to proste ľúto, že ten krásny, ten pobyt tu na Zemi, máme tam aj toto, hej. Ja viem, že tá darkness is part of the light, hej, alebo naopak, že presne svetlo je súčasťou tmy, ale proste tak toto nejako vnímam v súčasnosti v sebe v tele, hej, že toto cítim, že je to tam, že niekde chápem, že je to súčasť a potrebné veľmi a niekde to mám aj také, že boháča, hej, že wow, že je to teda sila a není to príjemné, je to bolestivé. Hej. Ale tam zase vieš, že na margo toho, akože sa to ešte stále málo rieši, tak ja si myslím, že, a teraz asi hovorím aj za teba, aj za seba, aj, že sme z ľudí, ktorí sa o tom snažia viacej šíriť to povedomie a prinášať to nejakým spôsobom do sveta. A to je presne to, ako čo z toho pocitu, ktorý si myslím, že chápem, čo si sa snažila vyjadriť, môže vychádzať. Hej? Že dobre, tak frustruje ma, že sa niečo málo rieši v spoločnosti, tak kde je tá výzva? No Jo, v tom, aby som to ako priniesol, hej, cez seba a nejak otvoril tie témy. Čiže díky, že sa to deje vôbec, to je úžasné. je tá výzva, jo, presne, to si pekne povedala. Hej, tak do toho veru. Príjmam ju. No, dobre, vrátila by som sa naspäť. Super si mi to tak zhrnula, že čo všetko tam prebiehalo aj v čase. To je perfektné, že si to takto aj pamätáš, že si sa tak vedela vrátiť naspäť k tomu. A mňa by možno zaujímalo na začiatku, kedy si to začala uvedomovať, lebo ty si veľmi skoro, aspoň čo počujem, veľmi skoro si začala riešiť takéto otázky, hej, že to tiež není bežné, že to proste dieťa začne riešiť, hej. Možno sú tam také záblesky, ako deti úplne malinké sa pýtajú, to vidím, že sa pýtajú, že sú zvedavé, ale potom sa to ako keby nejako pustí, sú zahltené tým systémom, hej, že im nejak povedané, že toto by si mala robiť, nemala robiť, tak toto je. A takto to proste je a nepýtaj sa blbé otázky, ale proste v určitom, niekde je to aj vzácne, že si s tým vydržala, že si s tým zostala. A ja Hej, sa tam nejak tak pýta otázka, že či sa to nezačalo diať tak skoro, tie veci intenzívne, práve preto, že ťa to ako keby volalo viacej ešte. ja si myslím, že hej, lebo ono síce, ja som v tom detstve mala takú tú prírodzenú inklináciu do týchto sfér. To si pamätám, že hneď, ak začal bežať internet, tak prvé, čo som googlila, boli všelijaké rituálne záležitosti a neviem čo, poznatky. Ale potom sa mi to presne na nejaké obdobie vyplo, ako keby ma to vzdialilo od toho všetkého. To som si aj minule spomenula, že keď som mala tak 12-13, ja som mala že obrovský odpor voči prírode. Ja som bola úplne, že príroda je hnus proste, že, akože, že dneska na to pozerám, že sakra, že čo mi bolo pre Boha. Mhm. No a nejak ma to ako v tej puberte od toho vzdialilo, lebo však tam riešiš iné veci a presne tieto veci, čo sa mi diali potom aj s tým zdravím, aj s tou psychikou, mne prišli práve ako keby tá iniciácia naspäť do toho. Ale bolo potrebné, aby som prešla ako keby tým, tak jak si to povedala, tá temná noc duše, hej, že ten očistec, v ktorom sa vlastne odbremeníš od toho, čo si stihla nazbierať za tie roky a, a dokážeš z toho potom vykúknúť nad hladinu v podstate. Hej, že ono, ja keď som už bola v tom štádiu, že som riešila vlastne tie chronické bolesti, tak ja prvé čo, ja som chodila proste po lekároch, ja som prešla miliardu vyšetrení, nikde mi nevedeli nájsť diagnózu a stále som bola veľmi orientovaná materialisticky v podstate, hej, že tá príčina musí byť v nejakom orgáne, niekde na tele, hej, zoperujeme to a vybavené. A ono vlastne také prvé prezretie a naťuknutie toho programu, v ktorom som fičala, vlastne prišlo od bývalej partnerky môjho otca. Ona sa vtedy už venovala nejakej čínskej medicíne alebo niečomu. A ja, jak už som bola úplne ako na hranici všetkého, tak ona mi vtedy vlastne povedala, hej, že ako Peti, že tebe nič nie je, že ty máš vo svojej hlave všetko. A to bolo akože, to bola sakra bolestivá skúsenosť, lebo ja som sa cítila ako posledné hovno, do ktorého ešte niekto kopne proste. Mhm. Ale zároveň ma to donútilo začať rozmýšľať presne týmito smermi, hej, že mne by, predtým by mi ani nenapadlo ísť na terapiu napríklad. Ja som bola furt ako zaciklená v tom, že tá príčina musí byť v tom tele niekde. A mňa tá situácia dohnala
do absolútneho kúta, lebo mne už nezostalo nič iné, čoho sa chytiť, iba tej psychológie v podstate a tej práce ako s dušou. A až tam sa to potom reálne začalo meniť. Čiže mňa ten život úplne krásne ako nasmeroval k Áno, tomuto. No. áno, keď už to počúvneš. Čiže ten prvý signál bol možno od tej partnerky tvojho otca, hej? A predtým, aké boli ešte teda ten turning point by som povedala. Ale predtým, mňa ešte možno zaujímajú tie symptómy, že aké boli tie chronické bolesti, aké boli tie psychické, by som tiež nazvala bolesti, hej, že čo sa tam dialo u teba? No, po tej fyzickej stránke ja som mala veľmi silné, ako keby to bola bolesť v podstate, ako keby ti niekto opakovane vrážal nôž do chrbta. Či Hej, že to hej, chrbtici. Mhm. chrbtica v oblasti obličiek vlastne. Mhm. A to bolo ako také, že boli horšie a boli lepšie dni. Hej, že boli dni, kedy som zvládala chodiť, zvládala som fungovať a potom boli dni, kedy som nevládala prejsť proste pár krokov a doslova tie bolesti boli tak silné, že ja som zvracala od bolesti. Hej, že to bolo ako naozaj veľmi intenzívne. A ja som to nakoniec potom riešila s jedným neurologom a on mi teda povedal, že akože nech nerátam s tým, že sa to nejako porieši, že budem brať analgetika do konca života, ktoré Mhm. mi aj nezaberali, ako občas áno, občas nie. A ja aj áno, my sme potom v tom konečnom štádiu došli na to, že mám vlastne veľmi silno vyskočenú chrbtovú platničku. A vtedy mi ako aj zasadil tú ránu toho, že je to také akože na vážkach, že možno budem na vozíku, že vlastne nebudem chodiť. Wow. A, a to už bola vtedy posledné stebielko trávy, ako aj do tej depresie, hej, že vtedy už sa mi zrútilo ako úplne všetko. A čo sa tých psychických stavov týka, ja si myslím, že najvýraznejšie vlastne boli tie poruchy príjmu potravy a tá depresia. Lebo z tej strany tej depresie, keď si to tak vizuálne ako predstavím a trošku rozložím, tak tam vlastne prichádzali ako silné, jednak si neustále v tom prežitkovom stave ako čistej apatie, hej, že všetko ti dáva neuveriteľnú námahu, vôbec sa ako dvihnúť a fungovať a rozhýbať sa. A zároveň ti do toho občas beží tá úzkosť a v podstate si v tom, fakt, keby si bola plne zanorená v tom stave ako čistého zúfalstva, apatie, beznádejnosti a nevieš ako z toho výjsť, keby si bola v oblaku mlhy, hmly, jak sa to povie, Mhm. trošku počeštená. Takže to. A potom zo strany tých poruch príjmu potravy tam vlastne prichádzala neustále potreba ako lípnutie na kontrole. Mhm. Lípnutie na kontrole a ešte som si prednedávnom uvedomila, že do veľkej miery to bolo dotované pocitom hanby. A hanba je ako veľmi ťažká emócia na spracovanie. Hej, toto, keď máš zranenie s týmto spojené, tak to je, ty kokos, to je hrozná výzva. A tá bola ako, tie poruchy príjmu potravy boli podmienené tým, že ja aj tým, že som robila modeling, tak ja som mala dané určité parametre toho, ako má moje telo vyzerať. Hej. Dodržiavať nejaké miery a podobne. A čiže som si ako keby externalizovala aj ten nátlak skrz ten modeling, aj keď ten problém tam bol ešte ako ďaleko predtým, že som ako keby non-stop mala toho vnútorného kritika v hlave, ktorý ti hovoril, že nie, ale ty sa musíš zmestiť do nejakej škatulky, hej, ty môžeš zjesť iba takéto množstvo kalórií a pokiaľ to nejakým spôsobom ako človek prekročil, tak znovu prichádzala tá panika, ten pocit straty kontroly, a ako potom už následne rôzne formy seba tríznenia, očisťovania sa a podobne. Mhm. Takže poruchy príjmu potravy sú diagnóza, ktorú neprajem najhoršiemu nepriateľovi. Hlavne. Jako, myslím si, že z úplne všetkého, s čím som sa stretla za tie roky svojho života, tak toto bol ten final boss, lebo to je podľa mňa, že jedno z najťažších ochorení, s ktorým môžeš pracovať sama so sebou.
A je pre mňa doteraz úžasne fascinujúce a som za to neuveriteľne vďačná, že som zistila, že sa dá z toho vystúpiť úplne. Lebo ešte pár rokov dozadu som si myslela, že také tie zvyšky toho vnútorného monológu, ktorý sa tam otvára a proste tá kontrola a podobné veci, že to už tam bude navždy, že sa iba naučíš pracovať s tým, čo sa deje. Mhm. Ale ani som nedúfala, že sa dá z toho výjsť úplne a teda dneska vďačne hovorím, že, že áno. Úžasné, Hej. úžasné. To by ma možno zaujímalo. To si dám takú značku, že na toto sa chcem ešte opýtať. A ešte chcem ísť možno na úvod, že kedy sa to vlastne začalo, toto všetko, kedy sa to spustilo. Pamätáš si na nejaký taký prvý moment, že kedy si si všimla, že aha, toto už, alebo spätne možno, že tam už to začalo, že to už nebolo dobre. Tam už boli signály, že to není dobre. Uh, oni boli tak rozkuskované v čase, Nelly. To boli také, vieš, že tie prvky napríklad tej manipulácie, ktorú som si zažívala v tom, to bol vlastne prvý vzťah, ktorý som mala v 15, 16, tak tam mi priebežne ako chodila tá myšlienka toho, že aha, že možno toto nie je v poriadku a treba to riešiť. Tam boli ako príznaky rôzne. Zároveň s tou anorexiou, alebo no, to bol taký mix vlastne aj bulimie. Tam som to vnímala už od nejakých 13, lebo tam som vlastne narazila prvýkrát, to boli vtedy populárne také anorektické stránky, hej, pro Ana. Wow. A tam som prvýkrát nachádzala a ja som ako vedela, už keď som sa na to pozerala, že toto, že to není zdravé, že to není OK, ale niečo ma k tomu tak magneticky priťahovalo, že som do toho proste vplávala úplne. Čo Takže to znamená, bol, že to si si ako... plávala? Čo znamená to slovo, že si plávala do toho? Uh, že vlastne, keby, že na jednej strane som si uvedomovala, že toto není OK, ale zároveň niečo s tým, čo tam tie baby na tých fórach písali napríklad, so mnou hrozne silno rezonovalo. Že to je keby si na party, ja neviem, v 20 a niekto ti ponúkne tú lajnu kokainu a ty teraz tebe v pozadí ide, hej, že toto by som nemala, to mi naši vždycky hovorili, že to proste není dobré, viem, že to není dobré, počul som o tom, ale objaví sa v tebe taký čertík, ktorý je taký, že však možno to môžeš vyskúšať proste, že však uvidíš, čo sa stane, hej. A Mhm. zrazu nevieš, že ako za 5 rokov si na odvykačke, lebo ťa to úplne ako vtiahne proste. Čiže teba niečo priťahovalo na tom, ako vyzerajú, hej? Možno, že je tam proste tá štíhlosť, alebo nie, dobre tomu rozumiem, že Čo si chcela vyskúšať, že aké to je, alebo ak tomu správne rozumiem. skôr ako tá forma telesná toho ma priťahoval ten mindset a to, čo ti to prinášalo po tej emočnej stránke, ako keby. Že to bol pre mňa ten ťah. Hej? A čo im prinášalo toto vlastne? Ten život? Kontrolu. Ako? Kontrolu. Nepočula som dobre. Kontrolu. Kontrolu, OK, rozumiem. OK. Kontrolu a zároveň určitý, lebo ja si pamätám, že keď som sa s tým potýkala, tak to bolo ako keby taká potreba v podstate pozornosti, pretože tam prebiehala tá idea alebo to nastavenie toho, že ty pokiaľ dosiahneš nejaký tabulkový ideál, tak ťa všetci ako oslávia. OK, už rozumiem. Hej. Mhm. Takže taká nejaká forma pokrivenej sebahodnoty, sebavedomia a zároveň seba dôležitosti toho, že snáď tie 2 centimetre ešte mi doprajú to, po čom tak bažím. Wow, OK. No, Hej. ako, zaujímavý stav veľmi, no. No, hej, a inak vidíš, to normálne sa mi vynárajú staré myšlienky. Teraz kľudne ma stopni, keď budem veľa Nie, nie, rozprávať. super, super. Že mne vlastne vtedy mi robilo hrozne dobre, keď napríklad som výrazne schudla a teraz začali prichádzať tie komentáre od toho okolia. Peti, deje sa s tebou niečo, že si v pohode, že si nejaká si schudnutá proste, hej? A ono, síce to prichádzalo od tých ľudí z toho miesta ako
nejakého strachu o mňa alebo podobne. Ale mne to vlastne svojím spôsobom dávalo takú pokrivenú validáciu toho, že aha, že tak teraz ma niekto vidí proste. Mm. Hej, wow, na to už som aj zabudla, to je úžasné. Teda neprajem nikomu, ale je to fascinujúce vlastne, hej, že Áno, áno. no. A potom ako tie ďalšie, hej, krízové okamihy, ja si pamätám, keď som mala takto nejaký depresívny prepád a tam už som ako sklzla do toho, že som v kuchyni si brala nôž a plánovala som teda, že si porobím niečo. A to bol veľmi silný moment pre mňa toho, že som to nespravila, pretože som si vlastne predstavila, čo by to spôsobilo mojim sestrám, keby ma našli Mm. v kuchyni. Čiže to vlastne bola ako moja forma záchrany vtedy, hej, že som nechcela ako ublížiť niekomu ďalšiemu. Takže to tam tiež bolo v nejakých 15 a bolo ich tam viacero, no, len ja vždycky hovorím, že mňa ten život musel prefackať ako majestátnym spôsobom, lebo ja by som sa inak nikdy, Mm. asi by som tak nedostala, no. Wow, ok, silné, veľmi. Dobre, Peti, a teraz mi napadá, idem naspäť v tej línii. Potom prišli tie chronické bolesti. Vieš, čo sa vyvinuli? Že tomu možno k prístupu telu, alebo ako si to ty vysvetľuje, že prečo vznikli vlastne Hej. na platničku? Um, mhm. Vieš čo, tak jak to ja celé vnímam, dneska už s odstupom, tak tie fyzické problémy boli vlastne iba manifestácia toho všetkého ostatného. Hej? A vlastne aj tie rôzne, je to hrozne nerada to patologizujem cez tú klasickú psychologickú optiku, hej? Ale tie symptómy ako tých porúch všetkých boli vlastne predskok tých fyzických problémov, hej? Pretože to, čo bolo jadrom toho všetkého, bolo to, že ja som skrz všetky moje životné skúsenosti v sebe mala potlačenú, ako potlačené šialené množstvo nespracovanej energie emočnej. Hej, lebo ja som prirodzene vždycky bola, že brutálne introvertné dieťa, ja som furt bola ticho, ja keby nemusím rozprávať, tak ani nerozprávam. A nebolo u nás doma zvykom otvorene, emočne ako riešiť veci v nejakej zraniteľnosti. Takže ja som od veľmi skorého veku akákoľvek forma emočného ublíženia, fyzického ublíženia, všetko som to pchala ako do toho hrnca tlakového. A ono to tam vlastne nespracované ako ďalej žilo vo mne, hej. Že aj keď som mala napríklad tie skúsenosti s tým ako sexuálnym týraním, alebo ako to nazvať, tak ja som o tom vlastne nikomu nepovedala. Ja som sa hrozne bála, hej, nejakého odmietnutia a toho, že nevedela som to komunikovať, lebo som bola mladúčka vtedy. A potom aj prišiel ten bod toho, že som tú odvahu na to nabrala a snažila som sa to komunikovať aspoň s kamarátmi. A Mm. oni si z toho začali robiť srandu, hej. Takže mne sa znovu ako uzavrel ďalší kruh toho, že ja toto nemôžem riešiť, lebo to je odmietnuté v podstate. A ďalej som to v sebe potláčala. A vlastne ten náboj potlačenej traumy vo mne bol tak silný, že on už nemal inú možnosť, ako sa manifestovať cez to telo vlastne. Jo. To potom ešte len bola sranda, keď sa to začalo čistiť všetko. Mhm. K tomu teraz postupne prejdeme. Hej, tak tam si pamätám, ako si spomínala, že ešte by som sa možno opýtala, jedna vec mi prišla, že ako si hovorila, že dostávala si ako keby tu otázky od okolia, že čo sa s tebou deje a chcem sa ťa opýtať, že či to ešte nejako inak riešili, či tam bola nejaká reakcia, okrem aj možno toho nepriatia, hej, že čo tam ešte bolo, si sa stretla, alebo pamätáš si niečo intenzívne, že nejaký zážitok, že mám takéto prežívanie a teda okolie sa takto správa. On to takto vníma. Akože myslíš ako reakciu na to, že by som s niekým niečo zdieľala, alebo ako to myslíš? Aj tak, že napríklad ako vyzeráš, alebo aká si, hej, že tu si už spomenula, že vlastne v rodine ste mali, že presne zvyk nehovoriť v zraniteľnosti, nespomínať veci emočné, hlavne s emočným nábojom a tak ďalej, čo je asi tak bežné v rodinách, mám pocit, no. A, ale aj napríklad od priateľov.
Tam si spomínala tú jednu vec, že si bola vysmiatá a čo sa týka z toho, tej bulimie alebo tých poruch, to obdobia poruch príjmu potravy, tam si to mala aké, okrem toho, že tam bol záujem, teda, že si nejako schudla, bol tam aj opačný, akože taký nejaký zahambujúci, alebo takéto niečo sa tam nevyskytlo. Odmietnutie nejak toho tvojho štýlu života, alebo tak. Ja som to veľmi, ja si myslím, že ja som to s tým okolím snáď ani neriešila, Mhm. lebo jednak to bolo, vieš, že ja som nikdy sa nedostala našťastie do tej úrovne, kedy by som naozaj mala pri mojej výške ty kokos 177 cm 40 kg alebo niečo, hej, že by som fakt bola, že úplne kosť a koža, že ja som to veľmi dobre skrývala. A to je aj také ako špecifické pre túto oblasť, hej, že hľadaš si vlastne tie svoje cestičky, ako sa uspôsobiť tomu lifestyle v podstate, ale Mhm. tak, aby to prinášalo čo najmenej reakcií z toho okolia. Mhm. A ďalšia vec bola, že ja som tam sama za seba, ako mala obrovskú dávku hanby za to, v čom žijem. Hej, že ja som si uvedomovala, že to nie je dobré, ale ja som si vlastne nevedela pomôcť. A už len priznať si sama pred sebou, hej, že ono to vždycky vynieslo ako obrovskú dávku šejmu a pocitov viny a týchto vecí, že nebolo to zrovna jedna z vecí, ktorú by si mala chuť ako zdieľať s tým okolím. Chápem, rozumiem. Takže z tohto mi úplne vychádza, že máš ťažké prežívanie, je tam veľa hanby okolo toho, hlavne čo sa týka tých poruch príjmu potravy. A tým pádom tam ani není ako keby... Je to veľmi sťažené, aby človek dostal podporu zvonka, lebo presne má to. Tam Hej, je prekážok. Mhm. a ty sa vlastne tej podpory bojíš, hej, pretože tá podpora by znamenala, že pôjdeš na liečenie a budeš musieť pribrať. A to je niečo, z čoho máš existenciálnu hrôzu proste. To je akože, hej, že ty na jednej strane tú pomoc chceš, ale na druhej strane dobre vieš, čo tá pomoc prinesie so sebou, takže robíš všetko preto, aby si sa k nej nedostala. Co Ja, je ako je veľký paradox, no. jasné. Ďakujem, Peti. No, s láskou. Dobre. Ešte, no, išla mi tam jedna myšlienka. No, povedz. Je ti ešte niečo napadá k tomu? Či ešte prišlo? Že, že mi to Ja aj viem, že ak si sa pýtala na tie reakcie toho okolia, tak ono vlastne potom prišiel nejaký zlomový okamih a ja som sa vlastne rozhodla ísť študovať psychológiu a venovať sa tomu odborne, aj skrz tie skúsenosti, ktoré som mala. A to si pamätám, to bol veľmi silný okamih, lebo ono sa to tak dialo nejak simultánne, že už jak som išla na tú školu, tak som si dovolovala ísť do väčšej otvorenosti a viacej riešiť tie veci aj cez seba a tak. A v jednom bode som konečne dozrela do toho, že som ako našla tú odvahu, že o tom poviem mame. Hej. Mhm. Že čím som si prešla a tak. A pre mňa to bolo hrozne ťažké, lebo ja som dovtedy nikdy za seba takto nič nekomunikovala otvorene. Hej. A ja som vtedy za ňou prišla a nejak sa mi podarilo ako vymenovať tento zoznam toho, s čím som sa potýkala. A pre mňa to bolo jak zdolať Mount Everest. A ona mi vtedy povedala, a vôbec jej to nezazlievam, ale je to ako takmer vtipná udalosť. Ona mi vtedy na to povedala, že no, že ja som tiež mala každú diagnózu, keď som študovala medicínu. Hej, a to bolo akože vtedy, v tom prežívaní, to bola, že taká rána neskutočná, že mňa to úplne položilo a ešte viac to ako posílilo ten pocit tej samoty v tom všetkom. Ja si myslím, že ten pocit tej samoty v tom bolo asi to najhoršie na tom celom. Jo. Hamba, samota, to sú také silné veci. Um, Peti, keď si... Mm, čo ti ešte pomohlo vlastne na tej ceste, hej? Že keby sa ti vyjasnilo, že vieš, čo chceš robiť v živote, alebo čo ťa odtiaľto takto by som povedala, že možno ten prvý turning point bol vlastne tá poznámka partnerky tvojho otca a potom, čo sa dialo ďalej, hej? Že čo prišlo a kam to potom viedlo. No, možno takto by som to uchopila.
Takto. Ja som z toho miesta tej nasranosti na ňu vtedy, ale ďakujem jej za to, lebo to bol dôležitý obrad. Som sa rozhodla vyhľadať terapiu a z toho trúcu som si hovorila, že no tak dobre, tak ja to teda vyskúšam, toto sa už mi nič iné nezostalo v podstate. Hej. Takže som to nejak začala riešiť terapeuticky, ale furt sa mi ako prehlbovali tie problémy, hej, že ja som vnímala, že mne vlastne tá verbálna terapia nestačí, že stále ako keby dobre, tak rozoberieme si to nejak racionálne v súvislostiach, ale furt tam neprichádzala. A ja som presne si pamätám, jak som toho terapeuta prosila, že či mi môže dať, že nejaké nástroje, techniky, nejaké domáce úlohy, že čokoľvek, čo môžem robiť v tých časoch medzi sedeniami a on proste nič, hej, akože nič mi tam nedával. A vtedy už prišiel ako ten finálny, to si pamätám, ja som chodila jak zombie úplne bez života a už som si hovorila, že asi proste nemá nič iné zmysel, ako to ukončiť. A vtedy mi jak blesk z jasného neba prišla teda ponuka absolvovať sedenie pod vplyvom LSD. Mhm. A, a vlastne som mala na výber, hej, buď to budem hospitalizovaná, alebo vyskúšam toto. To už moc nebolo ako na čím špekulovať. A tak som si nejak povedala, že ako, buď mi to niečo dá, netuším, čo to je za látku, alebo sa zabijem. Ako tam, kvázi už mi to bolo jedno, hej. A, a toto bol pre mňa ten prvý prechodový rituál, vlastne ako vôbec si dovoliť prekročiť tie hranice a vstúpiť do niečoho úplne nepoznaného. Ja som o tých látkach dovtedy nepočula. Mhm. A díky Bohu za to, lebo vlastne toto ako zážitková forma práce s rozšírenými stavmi vedomia, dneska sa tomu venujem presne preto, čo mi to ako donieslo do toho života, hej, lebo to bolo rádovo otázka hodín, kedy mne sa podarilo, nehovorím, že som sa vyliečila instantne, ale aspoň sa rozpustila tá krabica tej debky, v ktorej som bola ako zatvorená, ktorá bola takáto a ja som tam behala a narážala do stien a nevedela som, čo mám robiť. Akože to bol asi ten najkľúčovejší okamih toho všetkého. A krásne vlastne na tom bolo to, že tak, jak som spomínala, že ja som žila ako v tej drtivej bolesti tej samoty, úplnej samoty proste na tom svete, tak to LSD mi prinieslo tú skúsenosť absolútneho napojenia sa a symbiózy so všetkým. Hej, že ja som tam ani nemala nejaké vizuálne vnemy alebo niečo, ja som si proste iba, keby si ma vyťahla výťahom a rozpustila ma proste do toho stavu tej čistej jednoty, hej. A, a toto bolo všetko, čo mi vlastne stačilo, pretože ja som od detstva som vlastne podvedome stále hľadala s tým pocitom, že ono musí byť niečo viacej. Takže to není možné, že toto je všetko. Ale furt som ako keby bola v tej pozícii toho hľadajúceho, ktorý je stratený a tuší, ale nevie a zrazu prišla tá skúsenosť, ktorá mi povedala, áno, je to tak, jak si to vždycky cítila. Tuto to máš v tej prežitkovej forme. A to mne úplne stačilo na to, aby tá depresia začala ako miznúť v podstate. Mhm. To dáva zmysel totálny, že z úplnej samoty, z odmietnutia v podstate a až po pocit totálnej jednoty, hej, že ten zážitok na pár hodín, to bolo pár hodín, hej, pár hodinové, čo aj dáva zmysel, že si vlastne vnímala toto. Ako si sa cítila, čo si robila potom? Tesne hneď potom, pamätáš si? Akože keď som prišla domov, pamätám si, že som si dala sprchu a že som sa hrozne smiala a plakala som. Akože ale od tej radosti a vďačnosti, hej, že to bola najlepšia sprcha môjho života, to bol fakt ako extatický zážitok len toho, že znovu cítiš, že si nažive. A že proste máš ten kontakt s tou vodou, hej, a ešte som nejak spracovávala, že s čím som sa to vlastne stretla. A tam už sa začali aj rozbiehať potom tie koliečka toho, že ja som síce tie roky žila ako v tom utrpení, hej,
ale zároveň som tam vždycky mala ten aspekt nejakého toho vyššieho ja alebo pozorovateľa, ktorý tam ako išiel spolu so mnou tú cestu a všetko to nejak ako, vždy som to s radosťou pozorovala, ako nezúčastnenie, že dobre, tak teraz mám chuť sa zabiť, ale vlastne to zaujímavé, že čo sa deje v tej mojej psychike a tak. A tak spolu s tou radosťou zažívanou už som riešila, že ako, prečo tieto prístupy nie sú dostupné. Prečo tu máme látky, ktoré dokážu rádovo v hodinách spraviť tak obrovskú zmenu a sú ilegálne. Prečo o tom nikto nehovorí? Prečo, ako, čo som práve zažila a jak sa môžem dozvedieť viacej, hej? A tam už sa začali ako obracať tie kolieska toho, že aha, tak tady to ideme. OK. Tam išla tá potom, že tá cesta dostupná aktuálne pre teba bola, aby si sa k tomu viacej v ústrety vybrala. Bola vlastne psychológia, dobre hovorím? Áno, no. To bola moja nádej, že zistím viacej, ale nakoniec som zistila, že to nikto stále veľmi nerieši. No. Áno, áno. A ja o tebe viem, že potom si presne šla kvôli tomu do Čiech vlastne, kde boli viac otvorení. Hej, hej. To bolo inak tiež zaujímavá skúsenosť, lebo ja som bakalára som študovala v Bratislave a tam som prirodzene prvú bakalárku som písala vlastne na tému psychedelík a terapeutického potenciálu. Tak si úplne pamätám, že tam k tomu ten školiteľ pristupoval takým štýlom, že radšej si dávajte pozor, čo tam spomeniete, aby vás niekto ako nenaháňal, hej, nemali ste problémy, neviem s kým, znakov alebo čo. Že boli skôr takí odťažití od toho. A potom, keď som robila magisterskú prácu už v Brne, tak tam mi dávali chválospevy, že riešim progresívne témy, hej, že fakt za hranicami majú úplne iný prístup k tomu a oveľa viac otvorený. A Takže áno, to sa vlastne udialo aj teraz, pred pár dňami sme si to spomínali pred zapnutím nahrávania, že vlastne schválili používanie psilocybinu v terapeutickom settingu, čo je, ale no, čo je aj za mňa výborná vec, lebo v podstate aj mne to, by som povedala, že veľmi pomohlo, aj v jednom momente. Tiež by som to neodporúčala, toto bolo možno jednou z mojich otázok aj, som sa tak trošku pripravovala na tento rozhovor s tebou. A presne som vedela, že toto vyvstane, lebo je to niečo, čo nám obidvom pomohlo, hej, určitým spôsobom. Ale ako si už spomínala viackrát, ako ťa aj poznám, uh, že je to vlastne niečo, čo si vyžaduje ten terapeutický setting, že to nie je vlastne niečo instantné, čo nám vyrieši všetky problémy v živote, aj psychické a fyzické stavy, ale je to niečo, k čomu je dôležité pristupovať s úctou a hlavne so skúsenosťami a s nejakou prípravou. A možno ma k tomu vedie teraz aj ďalšia otázka, ktorú ti položím, že ako ich teraz teda vnímaš dnes, hej, že mala si takúto skúsenosť, prešla si presne štúdium, rozoberala si to aj na školách s ľuďmi na škole, na školách, lebo na dvoch v podstate, že ako máš teraz postupom po tých rokoch, aký máš teraz k ním vzťah, hej, že k psychedelikám a terapii celkovo používaním týchto látok. je to... Ja tak vnímam, že sa mi ešte stále formuje ten postoj voči tomu, lebo samozrejme, že keď ma, a to asi aj sama poznáš, že keď máš tie prvé psychedelické skúsenosti, tak najskôr skočíš do takej vody, akože ako to môžem dostať do celospoločenských rozmerov a Aha. napustiť do čističiek vôd, aby si každý mohol zažiť tento stav. Hej. Tak to je taký klasický prvý ošial. A dneska už to vnímam tak, že um, je keby, že presne tá cesta s tými medicínami má svoje určité trvanie Mhm. a môžeš cez ňu získať ako veľmi bohaté množstvo informácií jednak o sebe, o tom, ako funguje svet a podobne, ale že v určitom bode ti tie látky doslúžia svojím spôsobom, že ako keby načerpáš to, čo si mala a je vlastne na čase prekročiť to, hej, lebo aj to je iba určitý úsek nejakej cesty. A ono sa veľmi ľahko môže stať, že človek sklzne do toho, že využíva iba tie látky na Mhm. to, aby
neviem, jak to, aby dosahoval určité úrovne, tak to poviem. Hej. A tá pravá výzva je v tom, že keď už máš tú skúsenosť, tak vlastne akým spôsobom si dokážeš tie zážitky, tie poznatky, tie vhľady zobrať a integrovať ich do toho bežného života, hej? Lebo konec koncov to je tá výzva, ako dokážeš navigovať ten život v tom triezvom základnom stave, hej? A pokiaľ máš ako neustále sklon k tomu utiekať iba do týchto sfér a potom v tom bežnom živote si aj naďalej kretén, tak ti to v podstate neslúži k ničomu. Hej? A pokiaľ to robíš dostatočne dlho a opakovane, tak tie látky samotné, pretože oni majú svoju inteligenciu, ti povedia, alebo ti ešte pekne ako nakopú prdel v tom, že halo, že tu si skončil, kamarát, že ako my už ti viacej nedáme, pretože ty s tým nepracuješ v tej úcte a pokore, s ktorou máš. Takže ako v tomto smere mi príde, že je dôležité si to ustrážiť a prekročiť to, a usilovať potom ďalej v tej každodennosti o to, že dobre, možno získaš ten vhľad, ale sú prirodzené spôsoby, ktorými ten stav bytia v sebe kultivuješ tak, aby mohol zostávať ako trvalý a dostupný a nebol závislý na tých externých zdrojoch. Že to je jeden z tých pohľadov. Ale zároveň ten druhý je presne v tom, že dneska máme rozšírené ako v obrovskej miere depresie, úzkosti, preto však aj máme tento rozhovor, hej. Najrôznejšie ako psychologické aj somatické problémy a ja si to pamätám, ako ja si neviem predstaviť, že keby som nemala tú LSD skúsenosť, že ja by som prežila vtedy, hej. Že ja som s tým bola tak hlboko identifikovaná, že som potrebovala mať tú skúsenosť, keď ti niečo rozbije tie štruktúry a prežitkovo ťa to z nich vyťahne. Čiže ako dneska je tóna štúdií, ktoré dokazujú, že pri rezistentných depresiách, pri úzkostiach, pri strachu zo smrti, pri paliatívnych ako pacientoch napríklad, hej, že toto sú všetko sféry, kde sú ohromne prínosné tie látky. A myslím si, že pokiaľ ich máme k dispozícii, tak nevidím dôvod, prečo by sa nemohli využívať. Takže tiež je to, lebo verím tomu, že človek ako si potrebuje na tie veci prísť sám cez tú svoju skúsenosť, ale zároveň, keď si predstavíš, že vidíš na ulici niekoho so zlomenou nohou a je v agónii a proste urputnej bolesti, tak tiež buď si pomyslíš, no tak asi si to potreboval zažiť, potrebuje si na to prísť sám, alebo mu zavoláš tú sanitku, ktorú potrebuje. Že v tomto je to také, že keď už to tu máme, tak prečo nie? Keď už nič iné nefunguje. Presne, a som rada, Peti, že to hovoríš a že to takto otvorene hovoríš, lebo vnímam, že okolo toho je taká bublina strachu, bububu a neviem čo. A mám k tomu aj rešpekt, že sú tu nejaké určité naše právne limity a tak ďalej a nie sú len u nás, sú aj vo viacerých krajinách, ale zároveň presne s tebou súzniem v tomto, s tým, že so všetkým asi, čo si povedala. S tým, že proste je to aj inteligentná bytosť, aj presne, že to môže byť iba taká barlička, môže to byť pasca, je to medicína, môže to byť pasca, môže to byť barlička, strašne veľa vecí, hej, že treba byť proste pozorný a to už len ako to rámcujem, že poradiť sa s niekým, kto má skúsenosti. Napríklad aj s tebou, hej, že a to je možno otázka moja ďalšia. Čo by si poradila niekomu, že príde za tebou v podstate, alebo možno sa ti to už aj stalo, hej, že prišli za tebou a hovorili, OK, mám sa takto, už to nedávam. A čo teda? Čo mám robiť? Hm. To je veľmi ťažká otázka, Nelly, lebo u každého je to, že veľmi dobre vieš, že ako terapeuti neradíme. Áno. Hej, že neexistuje jedna odpoveď, ktorá by teraz univerzálne pomohla každému. Hej, že vždycky sa to snažím ako individuálne riešiť s tým človekom, ktorý za mnou prichádza, ale minimálne ako nezostávať v tom sám. Hej, že pokiaľ už človek vníma, že je to na hrane, alebo aj keď vníma iba náznaky, lebo vlastne tie psychické ochorenia, mnohé z nich majú veľmi nenápadný začiatok. Že to je, že postupne sa to ako keby na teba priplíži a ty to až tak nevnímaš, lebo sa to deje občas, ale v jednom bode si uvedomíš, že už to presiahlo tú hranicu a že si v tom plne ponorený.
A toto si myslím, že platí univerzálne, hej, že už keď pociťuješ niečo, čo nie je v poriadku, kľudne aj v jemnejších ako úrovniach, tak to proste osloviť a skúsiť to riešiť, nájsť si nejakého odborníka, terapeuta, somatický prístup, čokoľvek, čo s tým človekom vlastne rezonuje a podchycovať to už zo začiatku, je, že ono není potrebné prísť do bodu úplného zlomu. Není to pre každého. Tak, amen. No, Veľká pravda. no, asi, asi tak, ak to stačí ako odpoveď. Určite, určite áno, súhlasím s tým. Mm, A zároveň ako možno si môže každý sám za seba, hej, zmapovať, že ja to dosť riešim často, že my si vlastne myslíme, že tá norma fungovania je proste v tom napätí, v tom strese, v tej každodennej úzkosti, hej, že toto je ako keby zabehnutá spoločenská norma, hej. A mne tiež v určitom bode ako trklo, že počkať, že aha, že ono sa dá žiť bez úzkosti. Že ja vlastne nemusím byť neustále v tom ako kolese toho závodu, hej, toho, kedy sa ženieš za tou mrkvou, proste asi úplne vyčerpaný a že sa dá fungovať z miesta, nehovorím, že neustáleho, ale uvoľnenia, radosti, pocitu naplnenia, zmyslu, sebarealizácie, hej, že toto sú roviny, ktoré sú dostupné pre každého z nás a my si sami môžeme ako zmapovať a napríklad na stupnici od 1 do 10 určiť, kde je miera našej životnej spokojnosti teraz. Hej, že to je možno taký dobrý odrazový mostík. A ako mm. nezmieriť sa s tým, že to musí byť tak do konca života. Byť s otázkou, že ako to vlastne teraz mám, podľa mňa si málo kto vôbec sa tak zastaví a zamyslí sa nad týmto, že to je veľmi silná vec, čo si povedala. A druhá silná vec, čo si povedala, je to, že je to dostupné. Naozaj dostupné každému z nás, lebo to tak je. Aj z toho, čo vlastne viem ja, hej, že čo som sa naučila ešte aj z toho vedeckého hľadiska, proste je. A môžeme to z istotou povedať, tak ďakujem ti, že to hovoríš, že je to veľmi dôležité, aby to zaznelo. Hm. Ono to chce dávku odvahy, ako priznať si, že v tom živote nie sme spokojní. Tak. Hej, lebo to, a ja som to robila pol života, hej, že som sa nútila do vecí, ktoré som cítila. Ten žalúdok ti to povie, akože sem nemáš ísť, ale ty sa tam aj tak na silu pretlačíš. V tomto vzťahu už nechcem byť, ale aj tak si v ňom ďalších 5 rokov sa bojíš odísť, hej. Ako, to je prirodzené zatvárať tie oči pred tým, len je dobre vedieť, že skôr či neskôr, ak to budeme udržiavať ako pravidelnú prax, tak nás to proste položí. Ako, tam neexistuje iná cesta. Áno, strach z neznáma je jeden z najväčších strachov. Takže to, čo je Mm. bezpečné, zabehané, jak si povedala, to sa tou mrkvičkou a to ten bezpečný vzťah, hej, ale nie je dobrý vzťah pre nás možno aktuálne, je proste to bezpečie. Také bezpečie v úvodzovkách, hej, že známa vec, hej. Aby ešte niečo, čo máme veľmi spoločné, Petík, je ten dých a to je možno jedna z vecí, čo by som sa možno, na čo by som nadviazala, že možno ako ťa to pozvalo, ako si sa k tomu dostala? Už si to spomínala v niektorých podcastoch, ale mi to sem tak, ako pýta sa mi to sem. Jasné. Ja to rada to zopakujem vždycky. No, ja ak som nastúpila na tú psychológiu, tak moja hnacia sila bola pracovať s psychedelickými látkami. Aj keď teda v rámci legislatívy to nebolo zrovna možné, ani nie je na Slovensku, ale bolo mi jasné, že je to tak dôležité, že proste nech sa udeje čokoľvek, tak to potrebujem študovať. A samozrejme s tou témou LSD je blízko spájaný Stanislav Grof. Hej, že on je ako priekopník 60 70 rokov. Neskutočné množstvo výskumov s tými látkami spravil. A prirodzene som čítala jeho knihy, nachádzala som v nich veľké množstvo ako porozumenia a opory. A potom, jak som na tej výške ako špekulovala, že dobre, že tak kam, jakým smerom pôjdem, tak mi vlastne jeden deň jeden kolega poslal, že sa otvára výcvik práve pod Stanislavom Grofom. A to Mhm. ti bol taký okamih, že ja som to len videla, mne bolo všetko jedno, ja som proste, to je, keď dostaneš úplne, že takto správ, že aký ťa niekto na lodné lano pritiahol a začnete ťahať proste.
tak to mi bolo jasné, že tam pôjdem. A ešte bol aj tak, ako vyskladaný ten výcvik, on je vlastne dlhoročný, že tam boli moduly na témy ako jednak to holotropné dýchanie, ktoré bolo primárne tou technikou, pretože je to tiež práca s rozšírenými stavmi vedomia, len prirodzenými spôsobmi. Ale zároveň tam boli témy ako smrť a sprevádzanie umierajúcich, šamanizmus, archetypová astrológia, hej, úžasný balíček toho, čo mňa vlastne od toho detstva fascinovalo neskutočným spôsobom. Čiže pre mňa to bolo doslova, jak keby ti niekto poslal sovu z Rockfortu, hej, že takže tam padlo to prvé rozhodnutie, že ja spravím čokoľvek, len aby som ten výcvik ako tam mohla ísť. A tam už sa začal vlastne aj formovať ten smer tej cesty. Netvrdím, že je mi určené robiť iba toto, ale myslím si, že je to primárny ťah tej duše a tej sebarealizácie, čo tam je potrebná. No A, a no, ja aj som myslela, že niečo ešte chceš dopovedať, som ti do toho skočila. Prepáč. či to mám ešte rozviesť s tým dýchom, len som nechcela zase rozprávať celý čas, vieš. To ja zase užívam. Ale chcela som sa ťa opýtať, že ako ty vidíš vlastne, čo môže holotropné dýchanie pomôcť konkrétne možno s týmito vecami, čo sme oslovili, hej, že depresie, úzkosti, panické ataky a vlastne tieto všelijaké možné veci, zážitky, čo máme a symptómy, ktoré sú s tým spojené. Že ako to môže pomôcť. Ako to pomáha. No, ono je to, tieto prístupy sú ako veľmi výhodné práve v tom, že svojim pôsobením, či už ide o tú prácu s dýchom, alebo psychedelickými látkami, alebo iné formy, hej, transpersonálnych prístupov, oni ti vlastne pomáhajú trošku utlmiť tie centrá mozgu, ktoré sa spájajú ako s tou identitou alebo egom. Hej, že veľmi často aj meditačné prístupy ovplyvňujú práve ten default mode network, hej, v mozgu, čo je vlastne niečo, čo zodpovedá za tvoj pocit identity, hej, alebo toto som ja proste. Hej. A ono sa to vďaka tomu trošičku utlmí a zrazu má človek väčší prístup a otvorené vlastne dvierka k tým podvedomým a nevedomým obsahom, ktoré tam sú. Hej, že toto je ako keby to, lebo tá naša reč vlastne slúži ako úžasný obranný mechanizmus. Mhm. Aj na tých terapiách sa to deje, že človek má skôr sklon neustále to ako obkecávať, rozprávať o tom, ale vôbec sa nedotkne tej emočnej prežitkovej úrovne. A je to A práve bezpečnejšie v hlave ako v tele. Pocit bezpečia. Aj. tam máš ten pocit tej kontroly, hej? A naopak skrz tieto prístupy ideš viac do toho tela, viac do toho podvedomia, nevedomia a dostávaš sa k tomu, čo leží pod tými obranami. Mhm. Hej? A tak ako som spomínala pri tých mojich problémoch, že ja som vlastne v sebe mala hrozné veľké množstvo potlačených emócií nespracovaných, tak potom v tej holotropnej práci som vlastne mohla začať robiť to, že som ich postupne ako vynášala do toho vedomia a aj skrz tú prácu na tele ich začala postupne uvoľňovať. A ako v mojom prípade to, ty kokos, to boli také procesy, že ja preto tak veľmi milujem tento grofovský prístup, lebo to prostredie je vytvorené na to, že čokoľvek cez teba potrebuje prejsť, tak si to môžeš dovoliť. Mhm. A to bolo vlastne aj pre mňa také zlomové v tom procese, že to, čo som ja zo seba potrebovala dostať, na tom nebol vhodný priestor. Hej, lebo to bola, že masa bolesti. Toto keby si dovolím otvoriť niekde ako tuto v bežnej spoločnosti, tak ma dajú hospitalizovať. Hej. Nie v tom zmysle, že by mi ako preplo s prepáčením, ale pretože tie obsahy boli tak ako tvrdé a bolestivé a potrebovali ten sprievodný prejav, že to proste málo kto má preto pochopenie v dnešnej dobe. Hej. Presne tak, a Takže málo kde môžeš ísť do plného prejavenia toho, lebo toto v podstate potrebuje, hej, že potrebuje to byť uvoľnené v tom, ako to je. A to sa nedá uvoľniť. Hoci kde, presne ako hovoríš. to, že človek potrebuje mať tú správu a ten pocit bezpečia na to, že v najlepšom slova zmysle sa môže zblázniť. Mhm.
Hej, ale v tom, že ty vnímaš popri tom, že je to pre teba, že to potrebuješ dať von, že to potrebuješ prežiť a dotknúť sa a odtrúchliť si, hej, tie svoje minulé verzie napríklad, ale že ťa za to nikto nebude súdiť a ešte ťa v tom podporí, ako pre mňa je to doteraz hrozne krásne, no. A že ti niekto fandí, že? Že ti niekto proste v tom fandí celom. Hej. Hmm. Um, takže je to uvoľnenie z tela, uvoľnenie vlastne toho tela, ktoré je zanesené treba s tým všetkým, čo si nesie hej, tou bolesťou a tými emóciami. Tým pádom je to samozrejme ruka v ruke uvoľnenie aj mysle, možno iný spôsob nazerania na život. Hej, keď to tak ako keby zhrniem aj za seba, čo ja tam vnímam, že je to ako keby vnímanie toho nekonečného potenciálu, hej, že toho, čo sme vlastne skutočne. A tie všetky veci, ktoré nás zaťažujú, nám ako keby ten lievik zužujú. Hej, ja to tak vnímam ako taký lieviček, ktorý Mhm, berie mhm. nižšie, hej, že a potom vlastne tým postupným zhadzovaním vecí, uvoľňovaním a prejavením toho, čo vlastne sme vnútri, sa to ako keby tak otvára, rozširuje. A Hmm. to bolo, vieš, že pre mňa napríklad zaujímavé, lebo ja som prirodzene taký experimentátor, vedátor typ, hej, že ja som to všetko rada aj cez seba vlastne mapovala a sledovala, že čo, jak ten proces prebieha. A pre mňa bolo hrozne zaujímavé, že ja neviem, prvých 7, dajme tomu, holotropných dýchaní, ktoré som za sebou mala, tak tie boli vyslovene o tom kontakte s tou bolesťou, o čistení generačnej napríklad karmy alebo traumy, hej. A naozaj veľmi emočne silné a čistiace procesy. Ale potom od určitého bodu vlastne nastal ten obrad, kedy sa tento najzákladnejší zápis vyčistil a vlastne odvtedy tie procesy začali byť ako sebarozvojové skôr smerom hore. Mhm. Hej, že zrazu, jak sa zbavíš toho najväčšieho pekla, ktoré v sebe máš, tak ti zostáva ten priestor na to skúmať, že ja neviem, aha, že ja mám nejaké energetické telo vlastne. A ja viem s tou energiou ako pracovať nejakým spôsobom v tom procese, dajme tomu, hej? Alebo postupne som začala ako potom objavovať témy mužsko-ženskej polarity vo mne a toho, ako ich uvádzať do väčšej harmónie, hej? Ako od určitého bodu tie procesy boli orientované skôr do toho, že, jak to povedať, že ono to není tak, jak to máme nastavené dneska klasicky, že tu máš nejaký baseline, tú nulu, a tu si dole s tými symptómami a ochoreniami a ty sa potrebuješ dostať iba sem. Mhm. To je iba začiatok, hej. Ty keď sa odbremeníš od tohto, tak zrazu môžeš pokračovať ako smerom hore a to už je o rozvoji potenciálu, o sebarealizácii, o tom, čo prinášaš cez seba do toho sveta, o tom, ako vyživuješ vzťahy, ktoré máš, vzťah s telom, hej, to je ako tak obrovská, nádherná oblasť, že to je Ježiš Maria. Ti to brutálne sedí, s tým strašne neuveriteľne rezonujem. Akože toto, čo si teraz povedala. A ja keď som sa pozerala normálne spätne na môj výcvik, tak to bolo ako veľmi podobné, hej, že tie breathworky všetky boli z začiatku o veľkej fyzickej emočnej bolesti. Akože, ale z takej, že ja som bola skrútená normálne, že Mhm. fyzicky som mala, hej, že som bola celá, že som sa nevedela hýbať, celé telo ma bolelo, proste išli zo mňa, no, výkriky. Proste to, sem tam sa to objaví, hej, že to ešte nie je, čo samozrejme vyjde, lebo to beriem, že to je ako taká cibulka, ale presne ako hovorí, že postupne sa začneš cítiť bezpečnejšie, lepšie aj v tom tele. Ja to beriem z toho polyvagálneho, keď sa na to tak pozriem, že ja si to tak zvyknem tak porovnávať, že ako to tam vyzerá, hej, že, alebo ako by som to povedala touto rečou, že presne, ak postupne povoľňuješ to telo a zostaneš sa z toho dorzálu, z toho úplného kolapsu, z toho, tej depresie možno do toho sympatiku, hej, že tam je ešte taká tá nervozita, taká tá výkonnosť a potom sa dostaneš do toho ventrálu a toho nekonečného potenciálu a vtedy si schopná ako keby vidieť to všetko. Vedieť, čo je pre teba dobré, vedieť, akou cestou máš ísť. Presne to sedí. Ako za mňa, ak to hovoríš, úplne sa mi to teraz tých 7 či 8 rokov normálne mi prebehol aj taký veľmi rýchly film. A teraz tento Mhm. posledný rok a pol, čo vlastne riešim
tú polyvagálnu teóriu a ten nervový systém, tak to celé dáva zmysel, že to takto ako keby taký puzzle, vieš, zapadne, že je to tak, že pokiaľ hodíš tú najväčšiu túto, čo máš, fakt, že toto už nebudem boha nosiť, hej, Áno. tak potom sa to začne, strašne sa začne vyjasňovať. A to je ten ventrál, to je ten proste náš pocit prirodzený cicavcovský, pocit bezpečia, keď ho už máme a pocit takého dobre, že toto som ja, na čo ale samozrejme budeme ďalej prichádzať, hej, že čo všetko som ja a kto vlastne som, tak tam to začína vlastne, tá druhá cesta. Áno, toto úplne perfektne sedí. Ďakujem ti za toto uvedomenie, zvedomenie. Toto je úplne, že univerzálna mapa v podstate, hej? A je tiež super, jak to spomínaš, cez ten nervový systém, však ja som tiež teraz v tom novom výcviku, takže tiež si to tak spájam postupne aj s týmito sférami a veľmi mi to dáva zmysel. A presne vieš, že aj z oblasti tej psychológie, že to boli, tak jak sa tá veda vyvíjala, tak neskôr prišli proste humanitné smery a postupne z toho vznikala tá transpersonálna a toto boli presne ľudia, ktorí ako vnímali a videli, že hej, že my sme viacej proste, že my máme naviac ako človek, ako ľudská rasa. Nemusíme ako non-stop fičať v tej deštrukcii a nejakej nenávisti a podobne, ale máme ten potenciál rozvíjať sa smerom k dobru, hej, alebo k niečomu, čo dáva ako hlbší zmysel v podstate. A Áno. že tam ide mi to krásne a aj preto a ja si myslím, že to robíme všetci, ktorí tie formy práce prinášame, že vidíme ten potenciál toho, čo by to mohlo spraviť na globálnej úrovni postupne. Že prejsť ako z toho módu toho, že ešte v dnešnej dobe je potrebné ako mať vojnu na planéte. Akože halo. Akurát, akurát teda nie každý je ochotný prejsť si tou temnou nocou duše, ktorá tomu predchádza. No. Nad týmto som rozmýšľala, že či je to vlastne nevyhnutné. Ale no, toto bolo také, toto je niečo také, čo tiež ako keby v týchto dňoch prechádza mnou, hej, že akými bránami musíš prejsť vlastne. Mm. Niekto s tým príde vlastne na svet, hej, a niekomu to postupne takto prejde. Cez tieto také portály, prechodové veci by som povedala, až by som to nazvala taký prechodový rituál, ale taký, že ktorý príde, hej, nevyhnutný už sám, že není naplánovaný. Mm. A každý iné, ako vieš, každý si nesie niečo iné, takže nechcem byť teraz ako odstrašujúci príklad, že by to muselo byť pre každého takto hrozné. Ale tiež poslednú dobu rozmýšľam, lebo niekedy tak určití ľudia, niekedy zaznamenám na internete, že hovoria, že kašlite na všetky tie techniky, však byť v prítomnosti stačí. Lenže mne to tak príde, že ako keby to stačilo, tak už je dávno celý svet osvietený. Hej? Že pre veľa ľudí to není tak jednoduché, ako naladiť sa na prítomný okamih a zostať v tom. A proste, lebo ty neustále musíš ako držať, že ono to do teba dobiedza, pokiaľ to v sebe nesieš nespracované, tak ono si to bude žiadať tú pozornosť. Čiže ako keby má to svoje miesto, hej. A ja ani nie som úplne odporcom toho, že by sa človek mal snažiť hľadať tú najjednoduchšiu cestu, Mhm. pretože ty pokiaľ si aj keď si prechádzaš tou temnou nocou duše, tak tam vieš získať toľko cenných nástrojov a vlastne zistiť, kto si v tom procese, hej, a aké máš schopnosti. To je to isté, aké ideš na ten Vision Quest, jak sme sa bavili, alebo do potnej chyže, že dokým si není vystavený situácii, kedy máš pocit, že ťa to roztrhá na prach, tak ty nikdy reálne nezakúsiš, aký máš v sebe potenciál a silu. Hej? To je pravda. No, takže podľa mňa to ako má veľmi významné miesto v tom procese všetko. Určite, určite. Ja som presne vnímala, že ako na tom som teraz, že čo tomu všetko predchádzalo a prečo vlastne som taká, aká som vlastne aj v tom detstve, hej, že čo tam všetko bolo. A nebolo to detstvo zo škatulky, bolo to náročné miestami, ale presne by to nebolo, by som nebola taká, aká som teraz. Že mám aj niektoré dary, ktoré teraz vidím, hej, že
dobre, je to dar. Doteraz som to bola možno trošku aj v takom, doteraz, no, pár rokov dozadu som bola aj v takom, ako by som bola v takej obeti, že bože, čo sa mi to stalo, hej. A ešte pri pôrode sa mi vynorilo pár vecí, že takéto detstvo, že to čo je, vieš, že bolo to ťažké sa na to pozrieť spätne, ale bola som aj s takým nejakým súcitom k tomu svojmu malému vnútornému dieťaťu, ktoré si tam ešte hovorilo, že ale toto potrebujem, aby bolo uznané, že to tu bolo. Vieš, že a vlastne videné, cítené, ešte raz zacítené, ešte raz prežité, že áno, že také toto je. S tým, že už som tu nejaká tá dospelá bytosť, ktorá dokáže dať tú podporu tomu môjmu malému ja, tej jednej časti, hej, čo si intenzívne pýtala fakt pozornosť od toho pôrodu Matiaska, lebo tam s ním sa priniesli presne do hry veľmi, veľmi silno tie veci môjho vnútorného dieťaťa. Takže to bolo to krásne na tom, že no, A je úžasné, že to spomínaš, lebo podľa mňa ten pôrod, ako to je jedna z najväčších iniciácií pre ženu. Ako aj pre muža samozrejme, ale tak žena to má úplne ako... A že to tiež vie priniesť ako neskutočné témy, že v podstate či už sa s tými prechodovými rituálmi stretávame ako v tej bežnej každodennosti v podobe nejakých kríz, mm, alebo je to ako so zámerom tvorené, že vstupuješ do toho prostredia skrz nejakú rituálnu prácu napríklad, tak vždy je to určitý katalizátor, že to ako má tú potencialitu vyniesť na to svetlo to, čo tam ešte ako potrebuje tú pozornosť. Hej? Že presne, mám hrozne rada jednu frázu, že never waste a good crisis. to je perfektné. To sa mi páči. Tak to sakra zužitkuj vo svoj prospech a načerpaj z toho, čo to prináša. Ako. Wow. Ja ti toto na tebe milujem, že ako ty vieš tieto veci, ťažké veci vlastne ukázať v tom novom svetle, hej, že a v tom svetle fakt toho, čo z toho sa dá všetko získať, prečo je to vlastne dobré, prečo je to vlastne super, že sa to deje, hej. Takže toto je možno niečo, čo by som tu chcela aj zdôrazniť v tomto podcaste, že naozaj, keď sa cítite úplne tak, že nevidíte možno svetlo na konci tunela, tak práve vedzte, že to môže byť niečo, čo môže pre vás znamenať príbeh, o ktorom budete v budúcnosti hovoriť, že to bol najlepší moment vášho života. Jak by som to povedala. Len v tom treba pretrvať. A pokiaľ možno, tak trošku pozmeniť postoj voči tomu, čo sa deje. Ja si myslím, že hneď ako začneš ako si ochotná vytvoriť alebo začať vnímať ten narratív okolo toho, ako nie v zmysle, prečo sa mi to deje, alebo ako tej obete toho, že tak teraz sa mi niečo deje, ale že prečo sa mi to deje, čo mi to prináša, čo mi to ukazuje, tak už vtedy tam začínaš dodávať ten zmysel toho všetkého. Hej? Že keď je to iba nezmyselné utrpenie, tak v tom proste plávaš stratený. Že ten pohľad a postoj na to mi príde hrozne dôležitý. A zároveň ešte, už keď sme sa točili teda okolo témy depresie, tak mi príde ešte možno už aj pomaly k záveru, neviem, ako máš čas. Ja som presne chcela, že už si začala aj to, čo som chcela pre ľudí, že čo by si im teda odkázala takýmto ľuďom. No. Tak ako skúsiť, ak už je niekto v bode života, kedy je to tak zlé, že vôbec ako rozmýšľa nad tým, že by to ukončil, hej, fyzicky, že by si vzal život, tak vie byť nápomocné skúsiť to vnímať z toho úhlu pohľadu, že to nie je o tom, že ten človek potrebuje ukončiť ten život fyzicky, Mhm. ale že je to určitá časť v ňom, ktorá už nevládze fungovať v zotrvačníku. Hej, to je v podstate ako keby nejaká časť nás, nejaká maska, ktorou vystupujeme voči svetu, je keby jej dobehla expiračná doba a už proste nemôže ďalej existovať. A to je tá potreba tej smrti a toho prerodu. Hej, lenže ono úplne ako stačí, keď sa udeje na tej psychospirituálnej úrovni a nemusíme na to opúšťať ako tú fyzickú rovinu. Že toto je podľa mňa, pokiaľ to tam človek dokáže aspoň trošičku vsunúť a získať od toho ten odstup a sledovať to, ako
lebo to vlastne bol ten ako ústredný bod tej mojej depresie, hej, že ja som toľko predstierala, toľko som potláčala, toľko som si ako nedovolovala byť autentická, že mne sa tam vytvoril normálne nejaký egregor, alebo ja neviem, jak to nazvať, aj nejaká bytosť, ktorá za mňa operovala a nebolo to v súlade a ja som ju potrebovala ako nechať umrieť na to, aby som mohla byť sama za seba v tom svete. Wow. Takže a keď to nejde o samote, tak sa ozvať niekomu, kto to dokáže facilitovať. Tak presne. A ešte by som sa ťa chcela opýtať možno jednu otázku. Čo by si odkázala ľuďom, ktorí majú takéhoto blízkeho človeka a vidia to, sa niečo takéto deje? Akože blízkeho, ktorý sa trápi, hej, s niečím. Viem, že je to lákavé, ale neusilovala by som sa ho zmeniť. Pretože vždy, keď za niekým prichádzame z miesta toho, že ja viem lepšie ako ty, ako tie veci máš mať, tak vytvárame odpor. To je ako je garancia toho, že ten človek sa ešte viacej uzavrie a vzdiali a nedostaneme sa k nemu vôbec. Myslím si, že to práve majstrovstvo a pomoc je v tom dokázať kľudne aj iba byť v tichu s tým človekom, ale skrz seba prinášať tú správu toho, že ja som v pokoji, ja som dostatočne vyživený napríklad a iba tu ako zdieľame, spoločne niečo zdieľame, bez mojej snahy manipulovať ti tým, meniť tvoj názor, snažiť sa ti do toho vstupovať, iba podať tomu človeku správu, že pokiaľ sa tak rozhodneš, tak som tu pre teba a vypočujem ťa bez toho, aby som ťa hodnotil napríklad. A to je ako energetická úroveň, hej, že ten človek to vycíti pocitovo, telesne, že sme v tomto, na tom je založená terapia v podstate. A, a sám už sa rozhodne. Hej. Tam možno ešte iba v krátkosti vsuniem ako príklad, lebo môj muž pracuje v paliatívnej starostlivosti ako psychológ občas. A často teda chodí za pacientami, ktorí už sú ako chronicky chorí, hej, v podstate pred odchodom zo sveta. A teraz prednedávnom ho zavolali k jednému pánovi, ktorý sa pokúsil vziať si život a teda skončil v hospici. A hrozne odmietavý bol od začiatku, ako odmietol, čo vy tu chcete psychológ, ja som vás nevolal, nechajte ma na pokoji, hej, taký ako nevrlý pánko. A on tam proste s ním iba sedel, ako v tichu a nechal ho, hej, že nič, nejdem vám do toho kecať. No a nakoniec z toho presne vyšlo to, že jeho jak tam priviezli po tom pokuse o sebevraždu, tak všetky tie zdravotné sestry boli také, že Ježiš, no tak to nás mrzí, ale to by ste nemali robiť, existujú iné cesty, hej, a hrozne to tak ako z toho miesta tej lútosti chceli tutlať. A, a ten môj Vašek to vlastne oslovil úplne normálne. Keď niekomu povie, že si zobral šálku čaju, hej, no tak ste sa pokúsili sa zabiť, no tak však môžeme o tom pokecať úplne normálne, jak vám v tom bolo, aký to bol pocit, hej, že Mhm. nerobíš z toho to. A zrazu zostal ten pán úplne ako, že počkať, vy sa so mnou o tom normálne bavíte. Hej, že není okolo tá stigma toho celého. Mhm. A nakoniec si na ňo ešte vypýtal kontakt. že, hej, že toto je to miesto, ako tým, že sa o tom už teraz bavíme, tak to vlastne normalizujeme svojím spôsobom, že je v poriadku. Není to príjemné, ale je bežné sa s tým potýkať. A treba to prizvať do tej konverzácie, ale normálnym spôsobom. Mhm. Tam som počula aj ten záujem Vaška vlastne, že aké to pre vás bolo. Že vlastne sestričky to nezaujímalo. Hej, oni len nie, nie, nie. Hej, odmietanie toho vlastne, čo bolo a on jeho zaujímalo, že aké to je vlastne chcieť sa zabiť. A to je podľa mňa veľmi dôležité pre toho človeka, že vedieť byť, že má niekto záujem vôbec o to moje vnútorné prežívanie. To je to, čo ja vnímam tiež ako také fakt, že meniace veľa vecí. No, Mm. nechať, aby za seba priniesol to, čo tam má. Mhm. Ale potom zase výzva aj pre toho prijímateľa, pretože on pokiaľ sa v sebe nikdy nedotkol nejakých bolestivejších tém, tak nebude mať tú kapacitu na to, ako držať ten priestor. Hej. To je pravda. Takže možno aj so súcitom k sebe. Ja so No, tak to je vždy.
Alfa omega. To je vlastne pre tých ľudí, ktorí sú blízki a vnímajú, vidia nejakého takéhoto blízkeho svojho človeka, že vlastne si aj priznať, že trebárs neviem mu ponúknuť trebárs to rameno, hej, alebo neviem ani to ucho, že tam budem počúvať to, čo zažíva, že bojím sa toho obsahu, čo vyjde, nejde a možno aj to si priznať. Hej, Sme v takom období, ktoré trošku vyzýva po úprimnosti a otvorenosti vo vzťahoch. totálne. Takže je to výzva pre nás všetkých, hej? A už keď to prichádza, tak to skúsiť v ten svoj prospech. A my ako nemusíme mať odpovede ani nástroje na všetko. Niekedy fakt stačí ako spýtať sa toho človeka, čo by si potreboval. Mhm. A on vám sám povie, hej? To nemusíme ako vytvárať, lebo to zase interpretujeme skrz nás. A my nemáme jeho skúsenosť. Že nechať jeho samotného a možno povie, vieš čo, jediné, čo potrebujem je, aby si tu so mnou sedel v tichu. A to dokáže každý z nás. Takmer. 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 Ďakujem ti, Petík. Za Ja rozhovor. Wow. Mhm. ďakujem, že to prináša, že si myslím, že je to stále hrozne dôležité v dnešnej dobe. Akože toto je... Zlepšuje sa to, ale ešte stále. Áno, teraz ako s tým naložiť celým, hej, čo sa otvorilo aj, veľa vecí sa potváralo. A aj veľa ako keby polarizácie možno v tom. A ja by som ťa možno ešte klasika na záver podcastu, že kde ťa nájdu ľudia, keď chcú ďalej rozvíjať treba s tebou tento rozhovor alebo sa chcú na niečo viacej popýtať. No, na Instagrame som ako NTO Space, ENTHEO. Takisto som aj na Spotify, tam mám vlastne epizódy o transpersonálnej psychológii, rôznych technikách, ktoré trošku idú skrz to, čomu sa venujem vlastne. Keby mal niekto záujem o holotropné dýchanie, tak to je stránka grofovodýchání.cz. Sorry, zvoní mi tu zvonček. Už ma niekto hľadá. A to je asi všetko. Neviem, že môžeš možno keď tak do popisu dať niekde moje odkazy. Určite dám. Kto bude potrebovať, je vítaný. Ďakujem ešte raz, Petík, za to, že si prijala pozvanie a som ti vďačná. Bolo to fakt príjemná cesta pre mňa. Super, Nelly. Takže ďakujem aj ja hrozne moc.